Jestliže svoboda slova vůbec něco znamená, potom je to právo říkat lidem to, co nechtějí slyšet. Posloucháte rádio Vítkovič. Jsme nezávislé rádio, bez jakékoliv finanční a jiné podpory třetích osob. Dobrý den, dámy a pánové, vitejte při dnešním vysílání. Vysíláním vás bude provázet producent rádia pán Rudo Vítkovič. Dobrý den, dámy a páni, vítam mojich a našich poslucháčov, hlavne tých pár pravicovo-konzervatívnych, ktorí sa ešte nachádzajú v Českej a Slovenskej republike. V úvode ste počuli múdre slova Georgea Orwella a pre vás, ktorí ste nepočuli reláciu úplne od začiatku, tak to zopakujem. Jestliže svoboda slova vůbec něco znamená, potom je to právo říkat lidem to, co nechtějí slyšet. Áno, dámy a páni, dnešná relácia bude o tom, čo väčšina nechce počuť a ľudia reagujú v Českej republike a dejte pokoj, je to už za náma. Takže chcem upozorniť, nie je to za náma, nie je to za nami, pretože táto relácia bude veľmi podnetná a poučná pre vás, ktorí ste podľahli, a všeobecne by som povedal, že čo sa týka našich pravicových, tak prebudzame prebudených. Tak možno, že sa nám podarí prebudiť aj neprebudených. Uvidíme. Ostaňte počúvať túto reláciu až do konca, pretože to bude veľmi poučné a veľmi podnetné. Posloucháte rádio Vítkovič, svobodné, necenzurované vysílání. 5.9.2025 pani doktorka Adriana Krajníková, advokátka z Košíc, urobila prvú časť vo svojej relácii Pekný deň s Adrianou Krajníkovou, rozhovor s doktorom medicíny pánom Petrom Liptákom. Svoboda slova a svoboda názorů je pro nás posvátná. Nesnášíme cenzuru a autocenzuru. S nikým nebojujeme. Hledáme jen pravdu. Nebudem vám, dámy a páni, špeciálne predstavovať pána doktora medicíny Petra Liptáka, pretože v týchto dvoch dieloch, v dnešnom a v nasledujúcom, si všetko vypočujete a on vám vysvetlí, kto je, čo robí. A ja si myslím, že je to vysoký odborník, čo sa týka oblasti medicíny, ktorý nepodľahol strachu, panike a zachoval sa tak, ako lekár sa má zachovať podľa Hippokratovej prísahy. Z relácie Pekný deň s Adrianou Krajníkovou zo dňa 5.9.2025 som vám vybral, pretože pani Krajníková má a niekedy až 3-hodinové relácie, ale vybral som vám len tú časť, kde hovorí pán doktor Peter Lipták. Pokiaľ to dáme aj na našu televíziu, tak tam bude aj QR kód na túto reláciu. Děkujeme vám, dámy a pánové, že nás posloucháte. Vysílá rádio Vítkovič. A teraz, dámy a páni, rozhovor doktorky Adriany Krajníkovej s doktorom medicíny Petrom Liptákom. Počúvajte prosím až do konca, dozviete sa veľmi veľa zaujímavých vecí, ktoré bežne sa médiá boja odvysielať, pretože už podľahli strachu a autocenzúre. Ďakujem pani doktorke práv, úžasnej to advokátke z Košíc Adriane Krajníkovej,